Maďarské výpravy mali ešte celé prvé polstoročie plieniť krajiny na západe a juhu. Táto výbojná fáza sa spája s drvivou porážkou pri rieke Lech, ktorá mala ukončiť starý model nájazdov. V tomto období sa uvádza, že v tejto bitke padla veľká časť bojovej aristokracie a že po bitke bol popravený aj Lél. A následne moc v kmeňovom zväze získali Árpádovci, ktorí sa výprav nezúčastnili. Nitriansko sa v tomto období delilo na 4 malé kniežatstvá: Nitra, Váh, Hont a Boršot. Po porážke pri Lechu sa vrcholnej moci v Maďarskom zväze ujal Takšoň a jeho dedičmi mali byť Gejza a Michal. Kým sa Gejza stal veľkokniežaťom, Michal sa mal uspokojiť iba s Nitrianskom. Niekedy okolo roku 990 získali Poliaci za vlády Meška I. Krakovsko. Provincia Váh sa opäť prinavrátila Uhorsku. A pod vládou Michala sa malo opäť zjednotiť pôvodné Nitransko, zložené zo 4 častí. A práve tu prichádza jedna z najdôležitejších vecí pre naše video. Nitransko sa následne malo stať údelom a spolu s Biharskom tvorilo tzv. Tertia pars regni, teda tretinu Uhorska, ktorú získavali do držby uhorskí pretendenti.